Tak to vám poviem. Ja som presvedčená, že keď chce človek niečomu veriť, tak nie toho Boha, ako sa hovorí, že by ho niekto z toho omylu vyviedol. To sa jednoducho nedá. A absolútnym takým príkladom toho sú také tie bezhranične milujúce matky. Hej, že jej dieťa proste nemôže urobiť chybu, toto nemohol urobiť môj syn, toto je také, že to je také až nezdravé, bezhraničné a nie tomu pomoci. Nádherný vtip, musím aj ja povedať, nie je detský, ale krásny na túto tému. Presne mi poslal môj kamarát, takže z východu zase. Svokra volá neveste. To jakže má môj synčok? A nevesta odpovedá, pije, automaty hrá, nerobí a trápime. A svokra na to, tá môj zlatý, lenže by nepochorel. To je, áno, môže robiť čokoľvek, len nech je zdravý.